Work and Study je super program, nielen kvôli tomu, že človek zažije rok v Kanade, ale aj kvôli tomu, že si nazbiera skúsenosti do CVčka ako pracovné, tak aj študijné. Myslím, že niečo váhať. Škola vo Whistleri je veľmi špecifická práve tým, že ponúka niečo, čo zatiaľ žiadna iná škola v našom portfóliu nemá. Je to škola, ktorá určite poteší každého milovníka hôr, prírody a športu. Je to aj moja srdcovka, musím povedať, takže keby som sa ja mala rozhodnúť, určite ju zvažujem. Sú tam programy pre vášnivých lyžiarov, snowboardistov, lescov, turistov, ako aj pre ľudí, ktorí radi fotia, tvoria video a pohybujú sa radi v prírode. Takže by som povedala, že nie je to taká typická škola, kde človek sedí a študuje a musí robiť úlohy, ale veľa sa učí v teréne a stretáva sa s ľuďmi s rovnakými záľubami a už od začiatku sa nachádza v tej komunite, v ktorej chcem pôsobiť aj naďalej.